Sme radi, keď nám Boh aspoň takú skulinku v tom slove dá, také svetlo medzi aspoň pár písmenkami, riadkami, ktoré sa nás dotkne. Nevieme Božie slovo len tak, ako vysypať, ako reč a potom sa snažiť ho vyanalizovať. Je to o duchu. Na jednom mieste Ježiš povie, že Pane, ďakujem Ti, že si tieto veci skryl pred múdrymi a obozretnými a zjavil si ich maličkým. Čiže nemáme na to my kapacity, len tým, že si to povieme, že to rozluštíme alebo rozluskneme. Božie slovo je posolstvo, zvesť, ktorú dáva Boh. A na jednom mieste povie Pán Ježiš, že kto príjme proroka ako proroka, dostane odmenu proroka. Kto príjme spravodlivého ako spravodlivého, dostane odmenu spravodlivého. Hej. To znamená, že Boh dáva zvesť. Není vždy také ľahké zareagovať na tú zvesť s tou úctou, rešpektom, zvedavosťou, bázňou, pokojom, pokorou, ako si to Boh žiada, aby bol vypočutý. Toto je ten najväčší problém. To znamená, to není majetok, niekedy poviem, že to je majetok cirkvi, sme hovorili, kedy si nám to hovoril, pán biskup Filo už nebohý hovoril, že nemôže kňaz slúžiť omšu, ako mu príde. Tá omša je majetok cirkvi, tá liturgia. Nemôže si tam meniť. Hej. No ale Božie slovo není majetok cirkvi, to je Božie slovo, je to jeho majetok. Preto sa hovorí o písme, že je nenormovateľná norma. Cirkev dáva istý výklad dogmatický. Hej. Ale na druhej strane nevykladá nám všetko. Keď pozrete vysvetlivky, ste čítali niekedy vysvetlivky, to, čo potrebujete, tam nenájdete. Hej. Narazíte na niečo, čo nechápe človek a vo vysvetlivkách to aj tak není. Hej. Čiže Božie slovo sa odkrýva človeku, keď ocení, že potrebuje Boha, aby ho spasil. To znamená, keď Boh, si predstavte, že Boh sa ponúka, jaké to je fascinujúce, pretože keď sa ponúkame niekedy, napríklad chcete niečo predať, čoho sa chcete zbaviť. Ale Boh toto nerobí. Boh dáva niečo vzácne, seba samého sa dá povedať. A teraz, ako to oceníme, keď to Boh dáva? Toto je ten celý ten taký kumšt v tom. A to aj tak prežíval Ježiš. Hovoril také veci, ktoré niektorí pluli na zem, iní hovorili, že porušuje zákon, ďalší proste radšej odišli preč, lebo sa im to zdalo ťažké. No aj my sme takí niekedy, že niekde v skrytosti duše, každý z nás môže mať istú mieru toho, že zachrániť si život tu na zemi. Hej. To by bolo úžasné z našej predstavy, keby Boh nám robil vždy to, čo chceme my. Keby Boh nám dával vždy to, čo chceme my. No ale ako by to vyzeralo na konci? 130 rokov by sme mali už. A ešte furt by sme prosili Boha, že Bože, ešte mi požehnaj toto, ešte mi požehnaj toto, ešte mi. Mali by sme 30 detí a 60 vnúčat a z toho 90 by neposlúchalo. Hej. A ešte by sme chceli, aby Boh niečo riešil. Hej. To keby sme to chceli my takto, tak to bude furt tak. Ale nejde to. Je ťažké to pochopiť niekedy, že Boh nás chce spasiť. Nie dať nám nejakú normu, aby nás týral. A človek sa obrní, keď počuje o Bohu. Fú, pozor, lebo Boh niečo od nás chce. No ale on nám chce dať život, lebo ten život aj tak pochádza od Neho. Takže to je také, čo musíme nejako na začiatku vnímať toho, keď to slovo počúvame, lebo Ježiš hovorí ťažké veci a keď tie ťažké veci chceme prijať, aby zmenili náš vnútorný postoj k veciam o Bohu, o nás, o živote, tak musíme sa toho slova nebáť. Hej. Ja som sa, keď na mňa doliehalo, že Boh je, a ja som to stále akože, som si to tak odkladal, že ešte som sa nerozhodol, či to príjmem. Už som to vedel, že to sa nedá uísť. Nedá sa uísť, keď na to prídete, že Boh je. Ale ešte stále sa tvárite, že ešte skúsite niečo ako zariadiť, než poviete, že amen, lebo som mal strach, že čo keď bude chcieť odo mňa to, čo nechcem. A čo keď nebude chcieť to, čo chcem. Hej? A to človeku také príde. No a zrazu prišlo také, že postupne veci, ktoré som chcel, som začal strácať. Som ich takto naháňal, chytal a utekali preč.
Zrazu veci, ktoré som sa bal, že mi Boh vezme, utekali preč a nevedel som ich chytiť samé. Hej? Sa to kazilo zrazu všetko a nevedel som prečo. Som sa bal, že Boh to vezme a ono to prirodzene nejako odchádzalo. Je to ako keď sa človek bojí o život, bojí sa povedať Bohu áno, tak úprimne, lebo sa bojí, že čo keď Boh bude mi toto a čo bude chcieť odo mňa toto a to. A jedného dňa zistí, že už má 30 rokov viac a stále to ide horšie. Čo sa bojí človek, že stratí? Hej? A toto je to slovo, ktoré tam svieti najviac v tom, keď Ježiš povie, že za čo vymení človek svoju dušu? Ako za čo? Hej, keď by som sa aj ako zaťal, raz to dojde ako nakoniec. Ako a nič. Čiže zrazu človek je tak zdeformovaný tým, ako čo sa nazýva, že hriech. Nemyslím ako náš osobný, že včera som zahrešil a dneska som sa nemodlil alebo niečo podobné, ale hriech ako ten stav, v ktorom cirkev to nazýva teológia, že fundamentálny hriech alebo dedičný hriech, ale proste písmo to nazýva hriech. My máme tu vo Svätej omši, že baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, v písme je, že ktorý sníma hriech sveta, je tam jednotné číslo. To znamená, je to nejaký stav, v ktorom sme. A ten stav nás robí takými, že my nechceme, aby... Veľmi sa to podobá malému dieťaťu, ktoré začne obdobie vzdoru. To už ste videli, čo máte deti, že keď decko dupe nohami a hodí sa o zem a neviem také. A potom príde, zrazu to chvíľku prejde, začne byť také hravé, už začne chodiť do školy a také plné záujmu o všeličo a potom zrazu príde puberta. A sa to vráti. Hej. A zase je to také len inteligentnejšie trochu, jak zrazu má človek pocit, že ja to tak nemám, len som to videl, aj som to robil ako dieťa, že zrazu máte pocit, že ten dospelý vám chce zle a vás chce šikanovať a vy za každú cenu v ňom vidíte nepriateľa a takto to má dospelý človek s Bohom. Hej. Dospelý človek sa snaží nejako uniknúť Bohu, skôr si ho alebo sa snaží ho tak udržať, že ako keď máte psa, ktorý hryzie, že radšej mu dáte, že tu najed sa a potom bude ticho. A my, Bože, koľko chceš pomodliť, 10, 20, to urobím a potom radšej mi daj pokoj, ja si to zariadím sám. Hej, takto nejako v skrytosti to človek v sebe môže mať. Hej, a Ježiš do toho povie rovno, že kto chce ísť za mnou, no prečo by sme mali ísť za ním? Tu sa hovorí veľmi zaujímavé slovo, že Boh priviedol Izraelitov do zasľúbenej zeme a dal im hojnosť. To je úžasné. Evanjelium prosperity sa tomu hovorí. My to kritizujeme na protestantoch, majú také evanjelium prosperity. Keď veríš Bohu, budeš aj bohatý. Hej? A oni to tak mali. Si predstavte, že prišli do zasľúbenej zeme a zrazu ako mali všetko. Lenže to bol ten problém, že to malo vyjadriť tú blízkosť Boha. A jak to bolo v raji napríklad, že v raji človek mal všetko. Nemal ani pocit, že by mu niečo mohlo chýbať. Lebo nebol smrteľný. Predstavte, že máte život a nepoznáte smrť. Čoho sa môžete bať? Že budem hladný zajtra? Jak môžem byť hladný, keď som nesmrteľný? Hej, čiže Boh si ten ľud pestoval a zrazu vytvoril mu taký priestor, kde to malo stále pripomínať Pána, aj keď už v tomto živote mali telo, mali zlú boli hriešní a preto mali zákon, aby ich to udržiavalo. A zrazu to prišlo veľakrát do takého bodu, že Boh ich musel stade vyviesť na silu, na púšť, do zajatia a tak ďalej, pretože začali na tom lipnúť. Hej. Aj my tak niekedy lipneme. Niekedy sa to tak aj robí, že v človeku, že keď zrazu človek prežíva nejakú ťažkosť, vtedy je zbožnejší. Keď sa to zrazu vyrieši, ochladne. To som aj ja zažil veľakrát. Pamätám si, už som to niekedy hovoril, ten príbeh, že som mal takú situáciu, že sme mali adorácie a bolo tam stále len pár ľudí a zrazu prišiel nový človek. A to bolo tak cyklicky, sa opakovali stále. Prišiel nový človek, taký mladý. A ja som sa potešil, že máme ďalšieho. Pôsobí to, účinkuje to. Boh priťahuje ľudí. A keď som stretol toho človeka, hovorím, videl som vás dneska v kostole na adorácii. Áno, lebo mám skúšku. Hej? A už som bol naspäť zase. Hej, zrazu si povieme, že čo to je skúška? Urobíš alebo neurobíš? Koľko ľudí vyletelo zo školy a nič sa nestalo? Hej, že išli na ďalšiu alebo neurobili žiadnu. Proste život ide ďalej, ale tak sme si zvykli, že vo všetkom nám Boh musí pomáhať aj v takých tých veciach, ktoré nás robia ešte odvrátenými od Boha. Hej. My by sme mali Bohu dôverovať, nebáť sa skúšok rôznych. Samozrejme, že sa modlíme, aby Boh nám pomáhal, ale
Ale nie v takom strachu, aby sme náhodou stratili život a naše ľudské šťastie. Raz mi jeden človek hovoril, zbožný človek, dobrý človek už nežije. Dobrý zbožný, nie je stade to. A mal dobré deti, dobre vychované, aj pekne žili, vzdelané. A hovorí, presťahovali sa do jednej krásnej malebnej dedinky z Bratislavy, lebo deti mali nejaké problémy s dýchacími cestami. Doktor odporúčil, nech idú tam dohovor, že to bude zdravšie pre ne. A on tam chodil k nim na návštevu, hovorí, krásne žijú, slušne, pekná rodinka. Taký som rád, viete, lebo pekne žijú tí moje deti, aj syn, aj dcéra, pekné rodiny majú, aj si rozumejú a nechcú chodiť do kostola. A hovorím, to je vážna vec. Ale sme ich tak neučili. No a potom sa ho pýtam, že a čo ste chceli, keď boli deťmi, že aby mali v živote? Po čom ste tak túžili? No, aby boli zdravé, aby vyštudovali, aby boli inžinieri, aby sa mali dobre. No vidím, tak sa majú. A vtedy spozornil, keď máš dieťa, napríklad rozmýšľa, že pane, aby ti patril ten človek. Aby bolo jeho srdce pri tebe, aby bol spasený. Ale my sa bojíme o to, že aby sme boli šťastní iba tu na tomto svete. Ale to je nič. To pominie všetko. Hej, čiže, a toto Ježiš vedel. Ježiš to vedel. On to vedel, pretože bol Boží syn. On vedel, že čo je život, večnosť. On vedel, čo je hriech. Hej. Nemyslím, ako že ho mal, ale on vedel tú moc, videl tú biedu. Hej. Aká to musela byť moc, keď Boh následky tých hriechov, tú smrteľnosť človeka napríklad porazil jeho modlitbou, trebárs, keď Lazar vstal z mŕtvych. To znamená, Ježiš musel vedieť, čo to je hriech a aká moc to je, keď mŕtvy vstane. Hej. Čiže Ježiš vedel, že možno to tak videl na tých ľuďoch, že Bože, akí sú tí ľudia úzkostliví o tento svet. Kvôli banálnym veciam nejdú za Bohom. Kvôli banálnym veciam sa boja byť poctiví pri Bohu. Kvôli banálnym veciam nepočúvajú, čo Boh hovorí, lebo ich srdce stále myslí na niečo, čo raz aj tak odíde. Takí sme. Hej, a preto Ježiš povie, že musíš sa zaprieť. Človek sa nemôže len tak zaprieť, musí vedieť prečo. To znamená, ty musíš vedieť, že kto je Ježiš. Musíš to vedieť. To není Ježiš, nie je len to, že si to naučený, že si tak vyrástol, že ťa tak vychovali a že celý život chodíš do kostola. Môžeš chodiť do kostola, predsa nevedieť, kto je Ježiš. Hej, to není len o tom. Ty proste, veľakrát ľudia, keď stretli Ježiša, veľa vecí sa zrovnalo. Veľa takýchto vecí sa zrovnalo. Hej, ako na to prídem, kto je Ježiš? No musím o to stáť, musím sa tomu vystaviť, tomu evanjeliu. Musíš na to pozerať, musíš to počúvať, pretože toto ľudí zasahuje. A on potrebuje teba osloviť vnútri. Napríklad hovorí také veci, že veru hovorí mám niektorí, čo tu stoja, neukusia smrť, kým neuvidia syna človeka, ako prichádza vo svojom kráľovstve. Čo to je? Neviem úplne. Len tuším napríklad taký Štefan, keď ho kameňovali. Išli ho kameňovať a zrazu hovorí, vidím otvorené nebo. Vidím syna človeka stáť po pravici moci. A zrazu žiarila mu tvár, že nemohli na ňo pozerať. Hej. Také veci zažíval. A zrazu v tom bode ho išli zabiť. Jaké mu to muselo pripadať smiešné. Keď videl Božiu slávu, jak mu muselo pripadať, on ani možno nevnímal tých ľudí, že hádžu kamene, pretože bol už akoby vo vytržení. Proste. Ježiš hovoril, že to sú také veci, bude sa to diať ľuďom. Že keď Ježiš hovorí, že uvidia syna človeka, on hovorí tak vážne veci. Není to ten Ježiško cirkevný taký náš. Taký, ktorý nám zariadí a sa pomodlíme, aby nám pomáhala. To je Ježiš, ktorý otrasie človeka, pretože nič väčšie, nič fascinujúcejšie, nič zmysluplnejšie, nič záhadnejšie pre nás neexistuje. Nikto taký, nikto iný. A toto nás musí lákať. A preto si myslím, že čím viacej prichádzame k Pánovi, musíš byť zvedavý na Neho. Nesmieš mať iba tú motiváciu, že musím sa modliť, lebo mám nejaký problém a ten problém ťa vlastne sa postaví pred teba a cez to pozeráš na Boha. Pozeráš na Boha cez nejakú vec, ktorú chceš riešiť. Skús hľadať, že čo chce Boh od nás. Skús to pozerať, že Ježišu, aký naozaj si. Raz som uvádzal taký príklad Johna Ostina, on založil takú mega church, jeho syn tam je pastor a to je taká Prosperity Church, Evangelium Prosperity. A ten John Osteen roky kázal Evangelium ako evangelikálny protestant, to znamená znovu zrodený, taký zapálený. A potom sa mu narodila chorá dcéra. A zrútil sa. Zrútil sa proste, úplne sa zrútil, aj manželka sa zrútila. A vtedy zobral Evangelium
a ako 20 rokov trénoval, kázal a začal čítať evanjelium ako človek, ktorý hľadá život. Začal čítať evanjelium odznova ako človek, ktorý hľadá Ježiša pre svoju spásu. A hovorí, po mesiaci čítania, taký Ježiš vyrastol v mojej predstave, akého som nikdy nepoznal, pretože Duch Svätý ho takto sa dotkol. A dokonca zažil, že tá dcera bola uzdravená a potom bola kazateľka, keď vyrastla. Hej? A nehovorím, že vždy sa človek uzdraví. Ani nehovorím, že keď nie sme uzdravení, že sme na tom, že nepoznáme Boha. Ja len hovorím, že je rozdiel poznať Boha a je rozdiel poznať Boha. Je rozdiel poznať Pána a je rozdiel poznať Pána. Hej? A myslím si, že Boh nás volá dopredu práve možno aj v čase nejakej krízy. Máš krízu? Poboskaj Božiu ruku, lebo to je situácia, keď môže niečo urobiť s tebou, lebo si pozornejší. Nebur sa, nevyčítaj mu, nespustí si roletu a teraz povieš, Bože, nezaujímaš ma, lebo si mi nepomohol. Povedz mu, ja som sa tak modlil, dúfam, že to nebude niekto počúvať, taký, čo nemá. Ja som sa tak modlil, že, raz, že, a to nedávno, že, Bože, radšej to nepoviem všetko. Nechcem iné, ako v čom žijem. Nechcem iných ľudí, ako čo sú tu. A ešte aj iní tam boli spomenutí. Hej? Hovorím, nechcem, som spokojný, nech sú takí, jak sú. Chcem teba iného, chcem ťa ináč poznať. Lebo veľakrát som sa modlil, že Bože, to mi nevyhovuje. Ten človek je hrozný, ten nadriadený je otrasný, tie problémy sú otrasné, tu čo sedím, stojím, to mi nevyhovuje, hej. Bol som u kamaráta na fare, ako v raji tam, ale ja hovorím, Bože, ja som tu jak proste na námestí, hej, hovorím, teráska krásna, kávička, hej. Som si tak hovoril a potom som sa išiel som sa modliť a už som išiel Bohu vyčítať, že pozrel som sa okolo seba, že kde to žijem, išiel som Bohu vyčítať a zrazu mi prišlo, že Bože, nechcem nič iné, toto, čo je. Nechcem iných ľudí, nechcem iné prostredie, nechcem inú situáciu. Chcem ťa viac poznať. To by som nevymyslel. Hej? Moje ego by to nevymyslelo. Ale Boh nám dáva takú múdrosť niekedy, aby nás zachránil. Nie preto, aby sme boli dôležitejší, lepší, ale aby nás zachránil. Vidíte, že v čom sa človek niekedy topí a Boh vás chce zachrániť. A to je v mnohých iných prípadoch, napríklad trpíme niečím a hľadáme Boha, možno prestan trošku a stíš sa a povedz, Pane, ja ti verím. Hovor ku mne, lebo neviem, čo chceš, alebo neviem vôbec, čo si mám počať. Viem, čo by som chcel, ale to nemusí byť to najlepšie, alebo sa to nemusí naplniť. Hovor ty, čo ty by si povedal na to. Čo ty by si teraz chcel urobiť. Hľadaj to, toto nám dáva spásu. Mali by sme sa vrhnúť na to, že chcem vedieť, aký je Ježiš, lebo není nič lepšie. Ježiš nazval pokladom Božie kráľovstvo. Ježiš nazval seba perlou veľkej ceny. Není nič lepšie. Hej, a niekedy sa trápime, lebo sú lepšie veci pre nás, ktoré nemáme. A kvôli Bohu ich nemáme. Hej. Mýlime sa. Potrebujeme, aby Boh nás vyslobodil z toho. Hej, potrebujeme, aby nás z toho vyslobodil. Hej. Není nič lepšie, nič dôležitejšie, ako keby Božie kráľovstvo preniklo do nášho srdca a nás osvietilo. A zrazu všetko bude iné. To musí byť, aj toho sa možno poviem, čo budem potom robiť. Hej, jak to, neboj sa. Boh ti dá, že čo máš robiť. Keď ho budeš poznať lepšie, on ti dá na srdce, že ako máš veci riešiť. Nemusíš sa dopredu bať, že ako to bude. Takže skúsme nad tým porozmýšľať, čo si mali tí ľudia počať, keď im Ježiš také veci hovorí. Povedal, že chceš byť môj učeník? Seba musíš popreť. Zapreť všetko, čo je v tebe, tie túžby. Zobrať svoj kríž. To je najnepochopiteľnejšie, najnezrozumiteľnejšie pre nás katolíkov, že zobrať svoj kríž. Lebo kríž nevznikol v katolíckej cirkvi v stredoveku. Hej, kríž nevznikol nejakej zbožnosti, pietizmu niekde v nejakom 17. storočí, že čo trpíme, tak to je kríž. Iba keby to čítal, že to nepoznáte a zoberete si nejakú historický výklad a prvýkrát to počujete, nikdy ste neboli v katolíckom kostole, ani kresťan, neviete, nikdy ste nevideli, že ako Ježiš nesie kríž, ani že je ukrižovaný a zrazu čítate tam po grécky, že stavros. Stavros je proste to mučidlo, kde človek zažil potupu. A Ježiš hovorí, kto z nich chcel byť ukrižovaný? To nebolo o tom ukrižovaný, iba že to bolelo, to bola potupa. To boli ľudia, ktorí boli zavrhnutí. A Ježiš hovorí, že musíš seba zaprieť a zobrať to znamenie toho zavrhnutia všetkými, ktoré budem mať ja
To znamená, že môže byť všetko proti tebe a ty to musíš prijať, keď to bude potrebné. Až tak išiel Ježiš ďaleko. Oni ani nevedeli, o čom hovorili, lebo on ešte ukrižovaný nebol. Len oni poznali križovanie, pretože to bola denná prax. V staroveku to bola denná prax. Križovali otrokov, križovali vzbúrencov, Židia križovali rúhačov. A Ježiš povie tým ľuďom, ktorí nevedeli, že Ježiš bude ukrižovaný, že musíš zobrať svoj kríž. Ako keď im povedal, že musíš prijať takúto cestu potupy, že budeš povstalec a potom ťa ukrižujú. To boli hrozné predstavy, oni asi nad tým ani nerozmýšľali, o čom hovorí. A predsa to povedal. Hej. To sú veci také silné, ktoré nič z tej našej zbožnosti sa tam nemusí do toho zmestiť, ak to Ježiš hovorí, keď sa nad tým začneme zamýšľať. A potom povie, že Pane, kapitulujem, nerozumiem tomu už. Začni ku mne hovoriť v 21. storočí, v Brezne, v mojej situácii, čo to znamená, že odo mňa chceš. A zrazu zistíš, že začneš hľadať Pána na novo. To je úžasné. Lebo keď máš už nalinkované to, že idem ho viacej hľadať, 3 Oče naše, navyše sa pomodlím a pôjdem 5-krát do kostola, nie 2-krát za týždeň a skúsim sa 3-krát za deň pomodliť, nie 2-krát, to je nič. Hej. Začni robiť toto, že Pane, v podstate ja možno ani neviem, ako to mám urobiť, ale cítim, že je to riadny level. A vtedy začneš hľadať Pána. Je to čas aj takých možno 5 minút, 10 minút sa tým zaoberať, v tichu napríklad. A staneš taký občerstvený. Staneš taký, že niečo je pre teba akoby otvorené dvere, aj keď nevieš, kade bude cesta, ale cítiš, že dobre sa ti dýcha vo viere. A chceme dobre dýchať vo viere. Chceme byť takí nabudení vo viere. Hej? To znamená, nechceme byť takí, že zjedli sme, pozrieme na recept, jeden B komplex, jeden C vitamín, nejaký to, zapijem to a už som to mám. Nie, viera taká není. Viera je taká, že otvoria sa ti dvere a ty nevieš, aké to bude, ale cítiš, že je to ono. Takže hľadaj to, buď trpezlivý, neboj sa toho. Stále si povedz, Bože, že by si chcel od nás banality nejaké, to není možné. Hej, ty určite chceš niečo, čo prereže takto, prenikne všetky tie moje úbohosti, všetky tie moje spôsoby, a dá mi takú chuť to hľadať aj za tým. Amen.